Akože prečo je v týchto papieroch taký bordel? Už sa na tom pracuje. To je... Aká zmizli tí chalani? Toto my už nikdy, počuješ? Nikdy nerob! Ježišmária, nebolo to na schvál. Vieš, ako som sa bál? Ja viem, ale prepáč. Počkaj, ja ti volám. A ty mi vôbec nedvíjaš telefón. Ja som si zabudla telefón doma, išla som peši do práce. Tehotné zabudajú, to je všetko, dýchaj, dobre, prosím ťa. Počkaj, prosím, prestan, dobre? Čo prestan? Ty prestan, prečo sa ku mne chováš ako k porcelánu? Pretože si tehotná. A čo, to je choroba? Nie, ale hazarduješ so zdravím nášho dieťaťa. Ja hazardujem. To hovoríš ty mne? Áno. Čože ty si ani neuvedomuješ, aké je to Barca. Áno, Barca. Za posledný mesiac som si dvakrát myslela, že si mŕtvý. To je dvakrát viac, než je normálne. Tak mi nehovor, že neviem, čo je to Barca. Rebeka, prestaň. Dneska, dobre, stačí. Upokojme sa, dobre. Čo ti je? Láska, čo ti je? Počuješ ma? Haló? Nič, asi som... Haló? Haló? No tak! Rebeka! Noela, rýchlo! Už aj!